Koľko stojí cesta do Ameriky, ak idete do New Yorku, odtiaľ do Washingtonu, odtiaľ na Niagarské vodopady, potom do Toronta a nakoniec na Miami a to všetko za 13 dní? Prvý deň priletíš na letisko JFK a odtiaľ ideš rovno do najlacnejšieho Airbnb v celom New Yorku za 60 eur na noc. Čo je dokonca menej ako cena hotelu v Stropkove. Vyspíš sa a ďalší deň pobeháš Brooklyn Bridge, Wall Street, kde sa ľudia fotia s bíkovými vajcami, pôjde zadarmo trajektom okolo Sochy Slobody, tancujú tam vždy takíto černoši a preskakujú tam ľudí. No a samozrejme jedlo, menu vo fast foode máš okolo $12 a takéto burrito tiež okolo 12. Tretí deň si dáš takéto raňajky len za $8 a pôjdeš len do sekáča alebo prší. Štvrtý deň pozrieš výhliadku Top of the Rock a Times Square, ale bacha na feťákov a bezdomovcov, lebo je ich tam pár. A večer ideš k Niagarským vodopádom autobusom. Takže nakoniec to vychádza jedlo 90, doprava 30, ubytovanie 90, atrakcie 40, dokopy 250 na osobu. Plus spiatočné letenky tam sú okolo 450. Keby ťa zaujíma, ako takýto výlet a najlacnejšie ubytovanie vyzerá, pozri si video v bio. A takáto proste terasa, iba s bordelom, tam nejaký záchod.